výstava má zákazníkom približiť produkty Mivardy, spoločnosť ako takú a postaviť spoločnosť do pozície, aby bolo jasné, že máme záujem stať sa lídrom na trhu, stať sa konkurencieschopným partnerom ostatným spoločnostiam a celý stánok je postavený takým spôsobom, aby si zákazníci mali možnosť pozrieť kompletnú širokú škálu sortimentu. Myslím si, že sme vysoko postavili laťku novodobému výstavníctvu. Why should I stay here? Why should I stay? Prvýkrát v našej účasti v podstate zastupujeme stánok, ktorý rozlohou patrí jednoznačne najväčším, dosahuje rozmer až cez 100 metrov štvorcových, kde predstavujeme kompletný sortiment rybárskej značky Mivardy. Táto úspešná česká značka zastrešuje všetky spôsoby rybolovu, od prívače, plávačky, feedru až po rozsiahly kaprársky program. Tento rok predstavili sme v tejto výstave všetky horúce novinky roku 2011, ktoré velia predovšetkým bojlesy, plávajúce bojlesy, dipy, atraktor pasty a takisto pelety, či už na chytanie alebo mikropelety na bakalu. My nás snažíme aj do budúcnosti prichádzať s novými produktami a oslovať širokú škálu rybárskej verejnosti.